Je 20. január 1974, nedeľa. Zasnežené štíty Vysokých Tatier driemu v skorom ľadovom ráne schované pod prikrývkou hmly. Pôsobia pokojne, neškodne, ako by tam ani neboli. Už o niekoľko hodín však ukážu svoju strašnú silu. Vrchy Patria a Malá Bašta sa naplno zapoja do večného boja prírody s človekom. Vydesia ho a prinútia žialiť. Prinesú mu smrť. Keď ho prvého našli mŕtvého, tak sme všetky šance skrátka stratili a neverili sme tomu, že odtiaľto niekto živý sa dostane. Tragédia v Mengusovskej doline však nebola jedinou, ktorá sa na území Tatier v posledných rokoch odohrala. Lavínové nešťastia na Kráľovej holi, Kubínskej holi i v Ďurkovej niekoľko rokov predtým si napriek enormnému úsiliu desiatok profesionálnych záchranárov i dobrovoľníkov vyžiadali ľudské obete. Prírodný živel sa často ukázal nielen ako silnejší, ale tiež ako nepredvídateľnejší súper. Ničivej sile lavín nemalo význam odporovať, ale ani ju podceňovať. A práve preceňovanie vlastných schopností či podceňovanie nevyspytateľného bieleho živlu spôsobilo, že z tatranských svahov sa desiatky ľudí už nikdy nevrátili. 4 dni pred tragédiou, teda v stredu 16. januára 1974, prichádzajú študenti 3. A a 3. B triedy Strednej priemyselnej školy strojníckej z Komárna na lyžiarsky výcvik do Vysokých Tatier. Tešia sa, pretože očakávajú týždeň plný zábavy a voľnosti, bez rodičovskej kontroly. Ešte si celkom neuvedomujú, že dozor mať budú. Dostatočne im ho nahradia profesori na čele s vedúcim zájazdu, 42-ročným telocvikárom Danielom Korcom, ktorého na lyžiarskom kurze doprevádza jeho 13-ročný syn Milan. Slabších lyžiarov bude mať na starosti profesor Haulitus a z dielní ich zostavu posilní profesor Macko. 50-členná výprava z južného Slovenska, v ktorej je iba 6 dievčat, pricestuje vlakom do Popradu, odkiaľ sa električkou dostane na zastávku Popradské Pleso. Z tejto už musia všetci vyšľapať pešo až do horskej chaty blízko jazera Popradské Pleso. Športovo zdatnejší si idú na výcvik dobre zaližovať. Medzi lyžiarmi, čo sa tešia na zdolávanie svahov, sú aj traja dobrí priatelia. Oto Bohyl, Oto Berze a Tibor Kočí. Spája ich priemyslovka, poobedný a večerný život v Komárne a Kočího s Berzem aj rovnaká lavica. Telocvikár Korec dovedie svojich zverencov do prvého cieľa. Po namáhavom výstupe na Popradské Pleso sa ubytujú na chate kapitána Morávka v krásnom vysokohorskom prostredí. Budú to však práve tieto tatranské štíty, ktoré kruto ukončia ich túžbu po pobyte. Práve tu sa o pár dní stretnú s hrôzou, na ktorú nikdy nezabudnú. Tí, ktorí prežijú. Profesori sa na kurz dobre pripravili. Aby študenti nezaháľali, vopred pre nich zostavili presný program. Profesor Korec sa svojím dielom rád pochváli. V zápätí nasleduje malá bezpečnostná inštruktáž. V horách nekričať. Ak spadne lavína, treba sa stočiť do klbka a snažiť sa vytvoriť si čo najviac priestoru na dýchanie. Korec napokon všetkých ubezpečí, že ju nebudú potrebovať, pretože nie je lavinózna situácia. A keby aj, zdržiavať sa budú iba na bezpečných svahoch. Po obede sú študenti podľa svojich schopností rozdelení do 3 skupín. Korec a Macko majú lepších lyžiarov, Haulitus najslabšiu skupinu. Nasledujúci deň začína tvrdý tréning. V piatok 18. januára Daniel Korec rozhodne, že družstvo profesora Macka pôjde trénovať na svah nazývaný Sedlo nad skokom. Je vzdialený od Popradského Plesa asi 800 metrov a má dĺžku asi 250 metrov. Cez Mengusovskú dolinu, ktorá je pod ním, tečie Hincov potok. Priamo oproti sedlu sa vypína viac ako 2000-cový štít Patria. Tréning prebieha ako zvyčajne. Okrem množstva modrín sa nestane nič dramatické. Po 3. dni drsného výcviku sú už všetci poriadne unavení. Je príjemné stráviť večer vo vyhriatej chate, keďže vonku začalo silno fúkať a husto snežiť. Už zajtra však bude všetko celkom inak. Vysoké Tatry sa prebúdzajú do 20. januára 1974. Ráno v Mengusovskej doline a okolí je temné.
Štíty hôr zahaľuje hmla, takže ich vôbec nevidno. Navyše fúka severný vietor, ostrý ako skvele nabrúsený nôž. Študentom z komárňanskej priemyslovky sa vstáva veľmi ťažko. Predtým netrénované telá južanov musia zápasiť s poriadnou zimnou svalovicou. Ani Tiborovi Kočímu sa dnes nechce priveľmi vybehnúť spod teplej periny. Kamaráti sa ho snažia presvedčiť. Treba ísť trénovať, aby v zajtrajších pretekoch porazili áčkarov. Profesori Korec, Macko a Haulitus pri raňajkách ako zvyčajne preberajú denný program. Počasie sa v noci výrazne zhoršilo. Na otázku, či sa dnes ísť lyžovať alebo nie, majú rôzne odpovede. Počasím sa zaoberajú aj členovia horskej služby. Diskutujú o náhlom oteplení a veľkom množstve čerstvého snehu. Vďaka otepleniu sa k snehu pridal dážď. Zo severu zbesilo fúka. Vzniklo maximálne nebezpečenstvo padania lavín. Boli upozornení aj vedúci zájazdov lyžiarských na to nebezpečenstvo, aby ostali v chate, aby nevychádzali von. Horská služba to oznámila do rozhlasu aj televízie. Obvolali všetky vysokohorské chaty. Vydali príkaz, aby bola na každej budove zavesená žltočierna šachovnicová zástava, ktorá je medzinárodným signálom upozorňujúcim na lavínové nebezpečenstvo. Prvé, čo nás zarazilo, bolo to, že štvorjazyčná tabula žltá s čiernymi písmenami, že všeobecné lavínové nebezpečenstvo. V celých Tatrách. Snežilo, Fúkalo, mokrý sneh s dažďom. nebolo ideálne počasie na lyžovanie. Absolútne nie. Napriek neprívětivému počasiu Korec rozhodne, že jeho a Macková skupina dnes pôjde trénovať na Cedlo pod skokom. Boli tam predvčerom, je to fajn svah. Tam budú zajtrajšie preteky. Profesor Haulitus zostane so svojou skupinou lyžovať pri chate. Devčatá šli do Ostervy lyžovať, pod Ostervu. Tam by som sa bál v ten den. A druhá skupina, ktorá sa zdalo, že je na bezpečnejšie místo, šla lyžovať na to nešťastné místo, ktoré vlastne je tady kousíček 10 minút od chaty. Nádcha Ladislava Natkaja sa po drsných tréningoch zhoršila. Necíti sa dobre a tak mu povolia ostať na chate. Cíti sa trochu osamelo. Je chorý a navyše má dnes narodeniny. Keď dnu vojde spolužiak Bauer, Natkaj sa poteší. Bude mať spoločnosť. Bauer je však pevne odhodlaný lyžovať a lyžiarky si od Natkaja požičia. Ladislav Natkaj opäť zosmutnie. Už onedlho sa bude môcť tešiť, pretože v deň svojich narodenín sa druhýkrát narodí. Hoci jeho radosť bude mať príliš trpkú príchuť. Je asi 9:30. Vrchy nad Mengusovskou dolinou sú stále skryté v hmle. Fúka ostrý vietor, sem tam poletuje vlhký sneh s dažďom. Lyžiarska skupina príde k sedlu nad skokom po asfaltke vedúcej z Popradského plesa. Chvíľu šlapú dole a hore svahom, aby si vytvorili slalomovú trať. Potom profesor Macko predvedie podrobnú inštruktáž v zápätí zjazd. Všetci ho nasledujú a spúšťajú sa dolu svahom. Asi po pol hodine sa chce väčšina skupiny profesora Haulitusa vrátiť do chaty. Profesor nemá námietky, pretože pri zlom počasí nie je z výcviku nič. Na svahu v blízkosti Patrie tiež pritúhlo. Aj tí najzapálenejší lyžiari strácajú chuť zdolávať kopec. Niektorí už boli takí unavení, že sa rozhodli vrátiť sa na chatu. Po druhom zjazde sa Korec s Mackom stretnú na Malej Porade. Vietor zosilnil a mnohí posedávajú alebo čupia. Majú všetkého plné zuby. Túžia po útulnej, teplej obývačke alebo aspoň chate a šálke dobrého čaju. Macko sa rozhodne výcvik definitívne ukončiť. Zaveli svoje skupine na ústup. Korec nariadi ešte jeden zjazd. Posledný pred návratom na chatu. Profesor Korec a jeho 13-ročný syn Milan sú v dolnej časti svahu. Milanovi opäť povolilo viazanie na lyži. Korec sa snaží dať všetko do poriadku. Padajúci mokrý sneh znepríjemňuje chalanom stúpanie do kopca. Oto Bohyl odmieta v takomto počasí ďalej lyžovať. Skrátka, jak som spadol, čo som spravil na schvál, lebo tá trať sa mi nepozdávala, som dostal príkaz od profesora, ktorý stál nado mnou, aby som okamžite vstal a lyžoval ďalej dole, čo som nejakým spôsobom nerešpektoval.
A v tom momente som začul z vrchu hlas, ako keby nejaké motorové lietadlo nizučko letelo nad nami. Nám sa to stalo, že je to veľmi krátka doba. Počuli sme len veľký hukot a zrazu strašne veľa snehu všade. V okamihu všetci zarazene zastanú a v očiach i na perách majú podobné absurdné otázky. No stihnú sa diviť len okamih. Hluk silnie, postupne sa meniac na mohutné dunenie. V hustej hmle sa čosi hýbe. Zrazu si uvedomia skutočnosť. Hukot nepochádza od nejakého lietadla, ale z hôr. Vtedy kto si zakričí lavína. Predtým bolo počuť hukot, aké by lietadlo veľké preletelo cez ponad nás a potom už len veľké biele sa rútilo proti. Oto Bohyl vidí, ako z dola od Hincovho potoka vytriskne obrovské množstvo snehu. Strašnou rýchlosťou sa ženie hore, priamo k nim. Kvôli hmle nikto lavínu nevidí skôr, než je v ich bezprostrednej blízkosti. Až keď sa vrhne na nich, v panike sa pred ňou rozbehnú hore kopcom. Na akýkoľvek pokus uniknúť je však už príliš neskoro. Masa valiaceho sa snehu je omnoho rýchlejšia. Medzi prvými pohltí profesora Korca i jeho syna. Oto Berze, Tibor Kočí a Oto Bohyl sa už na zajtrajších pretekoch nevybláznia. Ani nikto z ich spolužiakov. Všetci postupne zmiznú v nenásytnej lavíne. Posledné, čo si pamätám, že chcel som sa vyhrabať. Nevedel som, jak hlboko som vlastne pod tým snehom. To som sa už potom dosípil, že toto je vlastne tá lavína, o čom sme predtým debatili aj na chate. Tak triedny korec, čo vysvetľoval, jak sa dostať z tej lavíny, vytlačiť slinu na kraj úst. Tak zistil som, že vlastne stojím alebo drepím v tom snehu. Tak som sa pokúšal dostať hore, ale totálne som sa nezmohol na nič, len som sa trápil a v tom sa mi minul kyslík a padol som do bezvedomia. V prvom rade som myslel na to, že spolužiak, ktorý stál tesne podo mnou, tak sa ma počas toho tlačenia tej laviny mi chytil nohu a ja som sa najviac o to staral, alebo to bolo pre mňa to gro, aby som cítil jeho ruku, že ma drží za tú nohu, že bol väčší pocit toho, že obidvaja zostaneme nažive. Lavína konečne stratí svoju silu. Ako by sa nič nestalo. Z činu ju usvedčuje len obrovské množstvo snehu, ktoré zrazu pribudlo na sedle nad skokom. Našťastie nie na všetkých dosiahlo je mohutné studené chápadlo. Niektorých sa dotklo iba zľahka a unikli mu, niektorí sa mu dokonca úplne vyhli. Nechápal som, čo sa vlastne udialo a neveril som tomu, že skutočne tá lavina padla. Lenže keď si sa pozreli na to pole, kde sa lyžovalo, tak tam nebolo vidieť nikoho, boli tam len kamene a plno snehu. A spolužiakov, ktorých sme tam videli predtým, sme zrazu nevideli. Nevideli sme presný počet, koľko ich tam zostalo. Oto Bohyl má šťastie. Zasype ho iba 30 cm snehu a ostane pri plnom vedomí, kde si pod sebou pocíti pohyb. V zápätí dotyk cudzích rúk na svojej nohe. Je to spolužiak, s ktorým sa spoločnými silami dostanú spod snehu von. Ja som si nevedel zašpecifikovať, či to bola veľká lavina, či to bola malá lavina, čo to bolo zač, ale akurát, čo sa mi nejak nepozdávalo, že tá dolina, ktorá bola dole, tá skoro zmizla. Po povrchu lavíny už pobehujú ostatní zachránení. Snažia sa nájsť a vyslobodiť svojich priateľov. Oto Bohyl a jeho spolužiak sa k ním pridajú. Na chate zatiaľ o ničom nemajú ani poňatia. Počuli síce vzdialený hukot, no ani ich nenapadlo, za akou hrôzou sa spája. Zrazu sa vo dverách objaví ich spolužiak. Už pri pohľade na ňo sa zľaknú. To, čo sa dozvedia ďalej, je pre nich šok. V prvom rade to bol taký šok, keď on behol a oznámil, že čo sa stalo. On bol celý bez seba, pravda, aj my sme boli v tom momente bez seba a hneď tam čašníko, že čo máme prakticky robiť, oni, že nič, že oni hneď akože volajú horskú službu a to bol šok proste, to sme ani sami nechceli uveriť, že čo sa mohlo stať.
O 11. hodine zvoní v kancelárii horskej služby telefón. Službu konajúci Andrej Mlynár ho rýchlo zodvihne. Je to tu. Volajú z chaty kapitána Morávka na Popradskom plese. Spadla lavína do Mengusovskej doliny a zasypala ľudí. V tom je telefonické spojenie prerušené. Výchrica zvalila pár stromov, ktoré strhli telefónne drôty. Zaujímavé bolo, že správa prišla, ale nebola dokončená. Spojenie bolo prerušené, ale pre nás to bol jasný impuls, že sa tá lavína padla, bolo udané miesto nešťastia a kto. Proste bolo povedané, že študenti ako lyžiarsky kurz. Kým prídu záchranári na miesto, spod snehu sa sami či s pomocou ostatných vyslobodia ešte 10 ľudia. Medzi nimi je aj profesor Macko, ktorého vyhrabujú jeho študenti. Sme si mysleli najprv, si myslím, že aj ostatní spolužiaci, že dobre, OK, každý vyjde, opráši sa, zoberie palice a lyžuje sa ďalej. Len to ticho, to hrobové ticho tam pretrvávalo už cez 5-10 minút a už sme cítili, že je zle. Správa o lavíne sa rýchlo šíri. Ešte pred príchodom horskej služby prídu na miesto nešťastia aj ostatní študenti z chaty, horolezci ubytovaní na chatách, aj zamestnanci okolitých hotelov. V tú chvíli, když to akože spadlo, tak tu vzniknul obrovský zmatek na tej chate, pretože sa nevedelo, kolik ľudí je v lavíne, kolik ľudí zostalo na chate, pretože niektorí byli nemocní, niektorí devčatá byli tam, hej. Teď niektorí biehali na lavínu hľadať, niektorí z laviny biehali sem do chaty, takže sa nedalo spočítať, že kolik ľudí je vlastne v tej lavíne popadaných. V zápätí sa dostaví naplno vybavená horská služba a záchranárov, laikov pošle z miesta preč. Potom už, keď oni tam začali robiť z obsahem všetko, potom už prakticky sme len čakali a na chate a trpli, že či nájdú niekoho živého, alebo nenájdú živého. Už prakticky vtedy sme už vedeli, že ktorí tam ostali a ktorí nie. Záchranári potrebujú zistiť približné miesta, kde zasypaní boli pred pádom lavíny a kde teda hľadať. Preto zostavia nákres podľa výpovedí profesora Macka a študentov. V zápätí je už vytvorená skupina, ktorá sondou systematicky prehľadáva povrch lavíny. Aj pes Udo sa pustí do práce. Aj 3 hodiny po páde lavíny obrovské množstvo snehu vytrvalo odmieta vydať svojich 13 obetí. V tejto chvíli je ešte stále nádej, že niekto prežije. Stačí tak málo, stačí ich iba nájsť. Bolo ticho a za každým, keď došli onako tí ľudia z horskej služby, a už keď sme videli, že niekoho donášajú, tak už každý trpol, že kto to asi je, alebo jak to je. Či je živý, alebo není živý. O 13:45 zožne sonda prvý úspech. V hĺbke 2 metrov kto si je. Po chvíli kopania v polohe ležiac tvárou nahor, ako by si len chcel dopriať zvláštny oddych, nájdu profesora Daniela Korca. Je už mŕtvy. Čo bolo pre nás najhoršie, že našli prvého nášho triedneho profesora, ktorého sme si mysleli, že najväčšiu šancu na prežitie má práve on. Tým pádom, že bol ten športovec. A keď sme ho prvého našli mŕtvého, tak sme všetky šance skrátka stratili a neverili sme tomu, že odtiaľ to niekto živý sa dostal. O 10 minút zaznamená sonda ďalšieho lyžiara a o nasledujúcu asi pol hodinu je úspešný i pes Udo. Ani jeden z nájdených však už bohužiaľ nežije. Profesor Macko a študenti ich identifikujú a na sánkach horskej služby odvážajú. Záchranári tvrdohlavo pokračujú. Nemôžu a nechcú stratiť nádej. Vidina zachráneného života ich posúva ďalej. Už som sa nechal voľne bežať a pes pekne mi prišiel do týchto priestorov asi odtiaľ 40 metrov. Vtedy ten porast smrekový bol podstatne nižší, bol asi tak 33-4 metre vysoký. No a pes mi označil miesto. Začal hravať intenzívne, tak som bol 100% presvedčený, že niečo tam je. Zobral som sondu, som presvedčil sa, že či tam ozaj niečo je. No, natrafil som na človeka, už som cítil, že je to ľudské telo. Tak moment, všetko dole, lopata do ruky a už som kričel, dával povel pre ďalších, aby mi prišli pomôcť. Otaberze ho nájdu v lavíne o 15:30, teda približne 5 hodín po páde lavíny. Hlavu má iba 60 cm pod povrchom.
Nachádza sa v polohe v sede, je pravým bokom obrátený k úsvahu. Je rovnako nehybný ako predchádzajúce obete, ale žije. Ak som tak bol sklonený v tej diere dole, tak som počul ston. No a do mňa tak ako nejaký blesk vošiel, tak som vyskočil a zakričal som, žije. Berzeho prevezú na chatu, kde sa preberie z bezvedomia. Všetkým prinesie nádej, najmä kamarátovi Bohylovi. Nádej a šťastie, ktoré na krátku chvíľu prekryjú des a trápenie. Ota Berzeho v zápätí odvezú do nemocnice v Spišskej Sobote, kde sa bude ešte nejaký čas zotavovať. Podľa veľkých štatistík alpských pri vyprostení do 15 minút je tam vyše 90% šanca na záchranu. Avšak už po 35 minútach klesá na hodnotu okolo 30% a po 2 hodinách úplného zasypania, hovoríme o úplnom zasypaní, tak tam je už len 10% šanca na záchranu. Berze strávil pod snehom, keď sa dobre pamätám, 4 a 3/4 hodiny, takže tam zohrávalo zrejme niekoľko okolností, šťastných okolností, tú rolu, že prežil. Ja keď som sa k nemu dohrával, tak som chcel okolo ústu robiť priestor. Vidím ma šal, no tak to vlastne môj úsudok je, že tomu zachránilo život, že sa mu nedostal sneh do dýchacích ciest, do plúca, že sa neudusil. Ja som si myslel, že ja som pochodil najhoršie. Čo sa stalo, ale potom vtedy mi nechceli prezradiť nič, že vlastne ja našli 4. alebo 5. v rade živého, aspoň ja by som ešte známky života, a tí ostatných, čo predo mnou našli, tí už bohužiaľ boli mŕtvi. Po Berzem sonda nájde ešte 2 ďalších zasypaných. Obaja sú v hĺbke viac ako 1,5 metra. Toto sa im stalo osudným. Záchranné práce pokračujú aj po zotmení, ale každou minútou nádej na záchranu ďalších životov slabne. O 23. hodine záchranné práce ukončia. Umelé svetelné zdroje sú vyčerpané, na tele spadnutej lavíny nastala tma. Navyše zosilnie už predtým dosť nepríjemný ľadový vietor. A najmä nad všetkými visí hrozba, že nevypočítateľná Patria kedykoľvek spustí ďalšiu lavínu. Záchranári horskej služby sa rozhodnú, že v hľadaní budú pokračovať nasledujúci deň. Ani jeden zo 7 žiakov stále uväznených v lavíne už nežije. Noc na chate je jednou z najstrašnejších, akú každý z týchto mladých ľudí vo svojom živote zažil. Profesor Macko ich požiada, aby zbalili aj veci svojich mŕtvych spolužiakov. I keď je to činnosť úzko spätá s tragédiou, predsa len zamestnáva telo i ducha, dáva mu smer, nedovoľuje celkom sa stratiť v beznádeji. Začnú baliť veci. Noc je nekonečná. Zdá sa, že nič okrem tichého smútku už nepríde. Jeden zo študentov však zrazu dostane nervový záchvat. Do rána sú s ním, starajú sa o neho. Vedie ich inštinkt. Nemôžu už pomôcť mŕtvým, no živému áno. Sledujte nás aj ďalej a dozviete sa, či sa záchranárom na druhý deň ráno podarilo niekoho zo zavalených študentov nájsť. Záchranárske snaženie pokračuje aj v nasledujúci deň. Už od skorého rána horská služba opäť systematicky sonduje, hľadá a pátra aj s údovou pomocou. Po prebdenej noci sa komárňanskí študenti vracajú zo svojho pokusu zdolať hory späť do nížin. Profesor Macko prevzal velenie. Nemá inú možnosť, ako pri úniku statier spolu so študentmi prejsť okolo miesta, ktoré postihla lavína. Odvracajú zrak od obrovského snehového priestoru a predsa ich čosi núti fascinovane sa tam pozrieť. Tam pod snehom sú ich kamaráti. Ako by ich chceli zazrieť. Bohylov kamarát Berze je v nemocnici a je v poriadku. Kde je Tibor Kočí? Cesta domov je smutná, najsmutnejší je však samotný príchod. V Komárne ich prišli privítať rodičia.
prišli aj tí, ktorí sa svojich detí už nedočkali. To bolo, si myslím, že najstrašnejšie, keď som tu videl nie len ja, ale aj ostatní, že tu čakali rodičia tých, ktorí už nedošli. Záchranné práce na lavíne trvali ešte 2 týždne. Horskej službe pomáhali aj obyčajní ľudia, zamestnanci tatranských podnikov, lyžiari z horských chát. Prišlo aj vojsko. Postupne sa dostávali čoraz hlbšie do tela lavíny. Na pomoc prišli ďalšie lavínové psy. Do večera vydala rozvrtaná snehová hora ďalších 5 obetí. Medzi nimi bol i Milan Korec, iba 13-ročný syn vedúceho výcviku. V čase pádu lavíny boli otec a syn spolu. Lavína ich však úplne rozmetala. Našli ich 400 metrov od seba. Po ukončení pondelňajších záchranných prác ešte stále ostali 2 nezvestní. Juraj Turinať a Tibor Kočí. Nasledujúce 2 týždne sa ich pokúšali nájsť. Vojsko bolo k dispozícii iba do 3. februára a tak sa v pondelok 4. februára 1974, viac ako o 2 týždne po páde lavíny, zápas s ňou ukončil. Telá 2 posledných obetí mali byť vyhľadané, až keď sa masa snehu roztopí. To bude jej skutočný koniec. Dovtedy si ponechá rukojemníkov. Štítom Patria a Malá Bašta sa po zhodení mohutnej snehovej prikryvky uľavilo. Sneh sa predtým na nich vrstvil niekoľko dní. Oteplenie aj vietor prispeli k tomu, že musel nastať zlomový bod, keď bolo hromadenie neúnosné. Lavína sa odtrhla samovoľne tesne nad vrcholom sedla, vo výške asi 2200 metrov a obrovskou rýchlosťou sa sunula do Mengusovskej doliny. Narazila na zľadovateľí odlesnený priestor a kosodrevinu pokrytú tvrdým snehom, ktorým hravo prebehla, preskočiac aj riečište Hincovho potoka. Nakoniec sa gigantická, asi 500 metrov široká masa vyšplhala do náprotivného svahu, kde úplne zasypala 13 ľudí a čiastočne ďalších 11. Prešla asi 1,5 km dlhú trasu. Keď zastala, na niektorých miestach bola hlboká až 6 metrov. Študenti z Komárna boli v Lieviku, teda presne v jej strede. Táto lavina sa skladala z takého veľmi ubitého, upechovaného snehu, že tam nebola šanca, aby ten človek mohol nejak dýchať alebo čo. Alebo skrátka by mohol zostať pri vedomí. Prečo sa to všetko stalo? Prečo museli zomrieť mladí ľudia, ktorí ešte len začínali žiť? Prečo sa nedožili ani maturity? A prečo zahynul profesor Korec, húževnatý vytrvalý športovec a jeho syn iba 13-ročný chlapec? V januári 1974 boli na chate kapitána Morávka ubytované 2 školy. Jedna z Dubnice nad Váhom, druhá z Komárna. Vedúci zájazdu Dubnickej školy sa lavíne jednoducho vyhol. Študenti zostali pre zlé počasie na chate. Priemyslovka z Komárna sa s ohromnou záľahou snehu stretla z očí v oči a obetovala jej 12 životov. V osudné ráno nikto nepredpokladal lavínu takej obrovskej sily. Neskúsení lyžiari si nevedeli ani len predstaviť, že môže byť taká veľká, že ich zasiahne až na ich malom slalomovom svahu. Keby sa ma vtedy bol niekto spýtal, či môže na tom svahu lyžovať, poviem, tu lyžujte, len nechoďte naproti, lebo tam padajú laviny. To bola lavina, ktorá padne tu raz za 40, za 50 rokov. Od roku 1956 až do 74. sa na horách stalo 5 väčších tragédií, ktoré zasiahli školské lyžiarske kurzy. Mladí ľudia, ktorí nemali ani 18, prišli o svoje životy. Po nešťastí v Mengusovskej doline Ministerstvo školstva Slovenskej socialistickej republiky vydalo zákaz poriadať školské výcvikové kurzy vo vysokohorských terénoch. Ministerstvo školstva Československej socialistickej republiky však školy do ohrozených terénov naďalej posielalo. Táto tragédie, najväčší tragédie v Tatrách teraz sa vlastne stala, už zostane ve mne na dosmrti, pretože som byl strašne blízko toho a neumiel som tým ľuďom pomôcť nijak. 3. mája 1974 sa už viacero snehových vrstiev v Mengusovskej doline roztopilo. Na svahu tesne pod Hincovým potokom asi 12 metrov od značkovaného chodníka našli mŕtve telo. Bol to Juraj Turinať, študent priemyslovky z Komárna. Ležal dolu tvárou, nohami hore svahom. Pritlačený bol odlomeným kmeňom stromu, kvôli ktorému ho predtým sonda nemohla zaregistrovať. Bol predposlednou obeťou jednej z najväčších lavínových katastrof, ktoré sa stali v slovenských horách
a v 74. nemala obdobu v celej Európe. Telo Tibora Kočího, poslednej obete, našli 18. mája 1974. 20. januára 1974 padli v Tatrách 3 lavíny, z ktorých tá najväčšia v Mengusovskej doline si vyžiadala až 12 mladých ľudských životov.